Portál Transparex vytvoril rebríček, v ktorom vyhodnotil takmer 150 tisíc zákaziek za rok 2021, realizovaných viac než 5300 verejnými obstarávateľmi. Ocenenie zodpovedný obstarávateľ 2021 udelil 229 najlepším verejným obstarávateľom z celkového počtu 3904 hodnotených subjektov. Takže mesto Prešov bolo po dvoch rokoch opäť ocenené ako jedno z najtransparentnejších verejných obstarávateľov. A teraz to bolo portálom Transparex, ktoré nás zaradilo s hodnotením A+ medzi veľmi zodpovedných obstarávateľov. Ja si toto ocenenie veľmi vysoko vážim, keďže hodnotili viac ako 5000 subjektov a dostať sa medzi 229 vyvolených je podľa mňa veľmi dobré pre naše mesto. Pri rebríčku zodpovedných obstarávateľov vyhodnotil portál Transparenc tieto ukazovatele. Hodnotenie hospodárskej súťaže, počet predložených ponúk, priemerné úspory vo verejnom obstarávaní, priemerná dĺžka procesu verejného obstarávania, spoľahlivosť verejného obstarávania, pochybenia v procese verejného obstarávania. Mesto Prešov uspelo v rebríčku verejných obstarávateľov už v roku 2020, kedy predbehlo všetky veľké samosprávy na Slovensku a stalo sa tak najlepším verejným obstarávateľom v rámci veľkých miest. Pred dvoma rokmi sme získali spoločné podobné ocenenie na portáli Zintex a išlo o ocenenie nadácii Zastavme korupciu, kde sme sa taktiež ako jedno z veľkých miest umiestnili na popredných priečkach, dokonca, ak mi pamäť dobre slúži, ako najlepšia samospráva z veľkých miest. Kompletné hodnotenie organizácií, ako aj ďalších verejných obstarávateľov, vrátane použitej metodiky nájdete na www.transparex.sk.